To vozidlo na gumové pásy, ktoré neumožňovalo po asfaltu chodiť po východných skôrných takisto, pretože malo také kovové časti tých pásov. Teraz si tu zastavili majiteľa, ktorý 85 mm, ktorý trošku vedel aktívne, ešte nie trošku, ale vedel aktívne bojovať proti ťažkým nemeckým tankom. Vidíte, že tento teréne, to z neho robilo veľmi, veľmi nebezpečnú zbraň proti nemeckým tigrom. Teraz práve pokraj nás prechádza jeho derivát, jeho verzia, to je T-34, ktorý legendárne vlastne vyhral druhú svetovú vojnu. Keď tam prišli ruské tanky, tak tam už ako moc tráva nerástla. Teraz sa nám tu blíži vozidlo, ktoré bolo používané povojnové, toto vozidlo mohlo plávať VVP, voda vojakov. To vozidlo bolo vyvinuté takisto na blízku podporu a na násilné prechody rôznych tokov, vypisované v ukážkach výskumného technického skúšobného ústavu, ktorý bude zhruba za 40-30. Mali poznámku, zbranie, ktoré dokázali veľmi si vážim, že vidíte, ako perfektne chodí. Takže toto bolo posledné vozidlo, ktoré sme mali. Samozrejme, viete, nemá sa chváliť deň pred večerom, či ak sa to hovorí, takže nám ukáže, že ešte aj také vozidlo môže zapadnúť. A len to potvrdzuje tú teóriu, že tie pásové vozidlá ste videli, ani jednému to nerobilo vôbec žiadny problém. Kolesové vozidlo už tu zapadlo, bohužiaľ vidíte, že to je dôvod, prečo sa vojenské vozidlá vystrojovali pásy, polopásy, tak jak Američania, tak jak Nemci, Francúzi, všetci mali polopásové vozidlá, to je ten dôvod. Takže ďakujem, zatlieskajte veľmi pekne ľuďom, ktorí sa o tie vozidlá starajú. Ja dneska končím naše oficiálne dešné. Ya ni me ni